Kolik ti je? 47, kámo, 47 a vyprávam sa tu s 15-ročným čajom na TeamSpeaku. Bože môj, toto je presne, ľudia, toto je presne to, keď sme hrali aj vyjebanú armu. Zás čajo proste, chápeš? Čak čím bežím rýchlejšie sa pýtam. Shifty prijebania ako v každej hre. Nebíte sa. Žolík, neinvajtnem ťa do ďalšej hry, ak budeš robiť pičoviny, chápeš? Keby chceme hrať s trolom, tyko, tak zoberiem hocikoho retarda šetu nejakého, rozumieš? Nie, nedám novú hrať, mám piči. Chod si hľadať život, ja ťa jebem. Prijebaný. Aby som skrz kokotov tu normálne sa bil o život. Zatmie slnko a ideme do piče, lebo prídu domorodci, chápeš, rozjebu nás. Musíme poriadne. Čaj, niečo ti ukážem, dívaj sa. Odoď sa, Čajo. Aport. Čo to spraví, ako keď povieš odznovu ty retard? Nejdem odznovu! Hráme, ideme ďalej, budeš to mať ťažšie aspoň. Čajo, máš možnosť vybrať, či ideme, chceš barák na pláži alebo niekde v lese. Ja chcem nejak gajse, nejakú vilu. Celásko, kde si, nepočujem ťa. Poďte pri pláž, hľadáme pláž. A poďte tam stavať, takže musíte ísť sem. Keď co, tak stavam. Ty si prijebaný! Prestaň mi to rušiť! Pozor, Celásko! Pozor! Do piče! Postavím krp. Kokot, ja sa nemôžem. To čo je kurva? Vatra? Jebe ti na hlavu, to nechcem. Pozor! Do piče! Otvoril som vysielačku, chápeš? Od stresu normálne. Aha, tam bola, Čajo, tu je kúsok od nás. Rozebte ho rýchlo, nech neujde, nech sa vám posiliť, rozebte ho. Rozebte toho kokota skurveného. Pozor, nezomri, Žolík. Žolík je mŕtvý. Žolík! Ja mu môžem pomôcť, ja som ho resol. Celáčkom pozor, nevedľa teba! Do piče, rozjebol. On sa vykúva na iPhone. Pozor, skoro som skapal, jebe ti? To bolo čo? Ja som mal v ruke ten displej a on úplne že... Kam? Ktorý? Dobre. Počúvaj, ja som mal v ruke ten telefón, dívaj sa, ja som mal v ruke ten telefón, pečkom som ho vyťahol a ten Afričan, že koko to máš čo? A to ma sa na mňa pozeral, chápeš? Bol piči z toho. Pozri sa, čo robia! Čo ti jebe, jebni ho, pozor! Kde je? Som mŕtvý? Pozor! Pomôž mi, prosím, resnite ma rýchlo, Ečkom, rýchlo ku mne. Sme v piči, chalani. Počúvaj, my sme amatéri, my sme 1 versus 3, my máme sekery, on paste iba a nedali sme ho, chápeš? Rozjebal nás troch. Stávajte, ten barák za chvíľku je tma, ty kokot, jebe vám? Lebo my sme asi v ich teritoriu jebnutom nejak. Pozor! Ty kokot! Pozor! Doma sekol! Počúvaj, som mŕtvý asi. Zomieram, pomôžte mi, rýchlo. A ja zomieram. Som mŕtvý! Pijak mi jebol! Bacha, pokop si ide ďalší a skáče. Ty Čo ti jebe to kto? Do piče, ty suka, skurvená, poj. Mám ju, rozjebal som ju na polku. Ty kokot, na polku som... A rozsekni ju. Plesk je mŕtva. Konečne. Čajo, čo kurva meleš? Aha, tu je jaštier. Je po ňom. Lozia ma za 60 a potom držkuj, tebe jebe na hlavu, kamarát. Ja som streamoval na 60 fps do piče, keď ty si ešte nemal počítač, kokot. Čo ti jebe? Však ja to mám na 60 fps, len ti hovorím, že táto hra na streame ide na piču, proste nechávam kvôli čomu, ja to mám plynule, kurva. Komu za 1500 €, ja to mám úplne plynule, chápeš, milión fps, len stream to na piču enkoduje nejako, chápeš? Ja potrebujem kameň, tuto kde stojím. Zapálil som ti to. Nie to! Čajo, sem! Satoši, ty ma sekol, ty priebaný celaskonský kokot? Ty kokot, to bolo čo? Žoli, kde si? Čo si urobil? Horím, kurva! Stál som v ohni. Zmizni! Utekaj! Už sa nevrácaj, ty žebrák. Počkaj, ja kopnem nohou. Kto ma jebol? Ja vás zajebem! Piče! Padol som jak kokos zo skaly. Počkaj, skúsim sa nehýbať. Do piče! Počkaj. Kokot! Priebaný, pomôcť, čo mám robiť? Utekaj. Nevidím nič, som mŕtvý. Kde si? Idem ho zajebať. Choď nabok, nech ťa nejebnem, tu je kufor. Povyberám tie veci. Čo ti jebeš, že ty máš halucinácie? Ty tam, počúvaj, teraz ťa videlo, 1500 ľudí ťa videlo, jak si sekal do kameňa, až otváram kufor. Čajo, stoj, nevím sa, stoj. Vydrž? Poď do piče. Do piče, Čajo! Koľko ja mám sekund, pál do piče. Počúvaj, ten žolík došiel nenadúraný ako za tým, normálne dal si z toho huby, ako kam sa na neho, ale iba Ty koko, dobre? Zomrel som. Počúvaj, žolík, ja ťa mám piči. Ty si so mnou dohral hry, to ti hovorím. Táto je dobrá, tie modré sú dobré. A mňam. Čaj, ja ti niečo ukážem, čo som sa naučil na výcviku, chlapci, dobre? Som mŕtvý! Zas! Celaskom, to si jak postaval, ty priebaný? Tu nemám žiadne vankuše, kde mám posteľ do piče? No však, ja neviem, čo to je za kokota. To kto robil? Daj kokotom stavať cigáňom barák, že?
Ty si jebnutý na hlavu, hoď to do piče. Smrdí to jak kokot, hoď to do piče od tej vody. To tuto pôjde zajac medzi nás, to znamená ide si Do v lese. piče, to ma nenapadlo, ty kokot. Čo, To čo je? či- Čajov, tam máš frajerku, ty priebaný, chod za ňou. Ty kokot. Nevidíš ju a... 4. výročie moja, poď. Čajov, uteká ti po 4. Neviem, aké hry doma hrávate, ale takto proste neuteká. Už podľa mňa žiadna baba. Pozri sa, jak uteká. Koko, jak som sa zlakol, jaká burka, však to jak doma, keby som to mal. Jebe, do piče. Pozri, tu máme nejaké opice, emigranti tam idú. Kočovníci vyjebaní. Hej, ľudia, idem do roboty za chvíľku. Do jakej roboty zas? Do roboty idem, nie? Kokot. Teraz? Jebe ti? Ráno! Povedal za chvíľku, ty retard. Hej, za chvíľu. Však je 12:30, kokot. Chlapci, večer na podičke, že by to chcelo rádio. Bola raz malá, malá hviezdička. Žolík spí s mamku v 20 rokoch v posteli, ale ešte, vieš? Aj s tatkom. Dík moc za stream! Dobrú noc, Dara Drblís, Micák, a.k.a. Kuty Popleca, Rest, 3, 2, 1, bang, koniec mikrofónu ľudia, zajtra 22, bang, dobrú. Frajerka mi volá, vydržte. No.